okolo Vianoc vystupoval v televízii a vraví, túto fujaru som kúpil na strednom Slovensku od jedného Baču. A tak teraz ja potvrdím to, že som bol Bača. Lebo keď to boli kupovať jeho konkurenci, tak sír bol na stole. A počúvaj, slnko sa skláňa k západu. Obloha skúška okolnú, kukučka zakúkala 7 a práve vyšla valaška moje ovce sa posilili. A valaši doja. Bača zakradá a to chvíľa hruda síra sa odkúva. Náďa, Náďa. Hruda síra sa odkúva. Nie, ale počúvaj. Od začiatku. Nie, Ideš od začiatku, to je krásne. No dobre. Poď sem blíž. Tu pani, od začiatku. poďte do tieňa. Skláňa. Poďte do tieňa, tam bude recitovať. Počkej, ti vstínem ešte jednou pro mne. Tou krásnou dámou. Obloha Můžete se tvářit? Běž blíž. Nebo ty to natáčíš? No tiež. práve vychodí valaška z horní. Moje ovce sa už spustili. Valašky zoja, Bača zakráda. A to chvíľa hruda sa, síra sa otvíra. Žínci sa kokol vyhodí, Bača na pojaru pozera, prstky na dierky položí a zahrá tu moje. Oj, tak je mama moja, už je zakázať. Jej dobré mi krvávne, čo im padajú paloslnky. Naďa Hanáková, teším sa. Ako? Hanáková, Naďa. To je čo? On sa zamiluje. Už je. Trochu Tak klasiky. teraz ako? Jednu chvíli použijte No? a je to. A je to ruka v rukávě. Sme boli, Áno, krásne, nádherný. sme boli, Kuro, to si mal počuť toto. To sa Tak poď nedá. si vypočuť. To je nádhera. Ešte raz. Len pre teba, pre horského chlapa, toto Pavel ešte raz povie. A ja to natočím. Je to natočené, pusti mi to. Čo vrstovníci moji myslíte? Nie je to už nádeje svet, keď už vo svojom mladom úsvite národ si vie krásne hovie. Nie je to vzora budúcej slávy, ak si z mesiaca blázenosť spraví. Náš život nášho ľudu, on v púšti stojí a v nebi žije. Čo keď sa ten vokvet rozvíje, svet nás závidie. Ale tu som vravel, to vyznanie k Bohu a skujara. Povedz to, no. Tu som vravel. Nie, Ale ešte to nie. poviem ešte raz, lebo to Kuro nemá. Ako? Mám vravel. Hej, Všemohúci a večný Boh dokázal Božiu moc a slávu. Všemohúcnosťou svojou stvoril svet, aby život na zemi bol šťastný a krásny, aby mal to velebiť Pána, stvoril človeka na svoj obraz. Život je dar a pujera skracuje svet, spája nebo so zemou. Svätý Pavol Apoštol nám hovorí, čokoľvek činíte, robte tak v mene Pánovom a na jeho slávu. Svet by bol oveľa krajší, aby sme boli hodní toho daru. Pre mňa je tento dar o to vzácnejší, že už v kolísky pri šume listia v poli som z diaľky počúval cengo zvoncov oliek a prekrásny zvuk fujara. Podľa vzhľadu pasuje fujara k nášmu kroju a podľa zvuku k nášmu srdcu.
som rád, že som sa stal výrobcom fujar, bola to moja túžba, môjka. Pane, daj mi lásku, silnú, žiarivú lásku k Tebe a skrze Teba ku všetkým ľuďom a ku všetkému, čo je dobré a krásne. Zachovaj nám dedičstvo Otca. Byť výrobcom fujar, to nie je iba remeslo, ale aj poslanie. Pri výrobe fujaru zanecháme v nej púd seba, dáme do nej srdce a s pomocou Božou dýchneme do nej vzduch. Preto je fujara nástroj kráľov. Nesmívorný, moc pekný. Nikdy som to tak nepočul. Vieš čo? Bol som v múzeu včera, tam som to všetko povedal. Krásne, taký sa nenájde už ako to. To je generácia, to je už taká sa nevráti, ani krokom. Lebo prírodu spojiť s nástrojom a spojiť niečo, človeka s drevom, ktoré sa s tým začne rozprávať, je niečo. To je to isté ako kúro, ktorý vyjde na deň na skalu, rozumieš, má vie, že celú tak miluje, že sa tam si vráti 1000-krát. A ja si vážim ľudí, ktorí milujú prírodu a rozumejú jej, takých už je veľmi málo. Lebo ty myslíš ráno ísť s tým, že vieš, že sa večer vrátiš a vieš, ako ti mrak príde, ako odíde. V Lubči bol chlap, ktorý ho zatracovali všetci. Volal sa Jožo Detko. Milej, ideš s tým aj jahnenci. Po závnu veku, tam je taká mládza fajná. Niekoľ tam ide prešla za 10 minút. Ja som sa zvrtol na opačnú stranu na Švarcu. Za 10 minút taká búrka, a na jedno miesto to prasklo, tam, kde som sedel s tými ovcami. Kto rozumel hore? Človek, ktorého zatracovala celá obec. 15 dní bol vo vlastných hovnách, kým nezomrel. Vieš čo, A nikto ho neopatril, ja som chodil po úrade, dajte ho poumývať. aj mňa Zomrel ako najväčší len. podceňovali. Ja som mal z múzea knižku, lebo Aj s tou žinčicou to bolo tak krásne s tým oceliavecím sírom, to povedz. som to hral. No veď, ale to sa dá počúvať 10 razy, 100. Dobre. Keby som nepovedal ten úplný začiatok. Tak to povedať. Milan Rendoč má odo mňa fujaru. Redaktor z východu. A okolo, veď možno je tu, okolo Vianocom vystupoval v televízii a vraví, túto fujaru som kúpil od jedného baču zo stredného Slovenska. A tomu kupovali druhý, čo chodili tancovať do... Áno, no ako na bohaté A u výročie. mňa sa stavili aj ešte Peter ten, keď ona vystupuje. Ako sa volá východňarská ona? No východný, nie? Nie. Východňarská ona. Kapura. Relácia, čo býva, kaputá. A ja rozumiem. Tak. Oni tí chodili tam spievať do Bratislavy. No a tak ja som choval aj kozy, aj ovce a na stole bol syn. A keď prišli tí, čo tancovali v Bratislave, on si dal kúpiť fujar odo mňa. Tak ja by som to potvrdil, že som bačoval. Slnko sa skláňa k západu. Obloha spúšťa poponu. Kukučka 7 razy zakúkala. Práve vyšla Valašská zornička. Moje ovce sa už košiari. A Valaši stoja. A bača zakrága. Bača zakrága. A čo chvíľa hrudná círa sa otvára.
A zimky sa kochol vyhodí, bača na pujaru pozerá, prsty na dvierky položí a zahráčku môj. Pojď takové, mama moja, zjele zakázať. Tak je mama moja, Teruš. Nera ťa ruší. Uši si to. Zjele zakázať. Ej, dobre mi krvávi, čo zimne padá. Ale koľko máš rokov? 82, idem. Co som ti prijebal riadne. A ty si koľko mi chcel? 87 som ti povedal. A to klameš, že to máš plastiku, to zároveň. Vyupalo ide na 110. Ja mám číslo domu 110 a to ma nepustí.